Pripútaj sa, lebo vyrážame odhaliť tvoj plný potenciál na ceste k tvojmu najautentickejšiemu ja. Vítaj vo Vycibrene. Necítiš žiadnu motiváciu, si permanentne unavený. Tvoj život je nudný, pretlkáš sa ním bezcielne, bezdušne. Cítiš sa bez inšpirácie. Je na čase prehodnotiť tvoju identitu a posunúť sa vpred. Je na čase prebudovať tvoj život a objaviť tvoje najautentickejšie ja. Gratulujem ti! Vstupuješ do novej éry tvojho života. Obsahom dnešného videa vyformovať novú verziu seba samého. Prevediem ťa procesom transformácie od porozumenia seba samého cez víziu, kým sa chceš stať, až po zmenu myslenia. Dnešné video zaklincujeme ako vždy afirmáciami a tvojou domácou úlohou. Poďme na to. Prvá kapitola. Kto som? Zmapuj svoje súčasné ja a život, ktorý momentálne žiješ. Na to, aby si sa dokázal pohnúť dopredu, musíš pochopiť, kým momentálne si a kde sa nachádza tvoja štartovacia línia. Tip. Spíš si svoje slabé, ako aj silné stránky. Na čo mám talent? Za čo ma ľudia najviac chvália? V čom vynikám? Čo ma baví? Čo mi prináša radosť? Ktoré príležitosti dokážem lepšie využiť? Čo mi stojí v ceste k splneniu snov? Som to ja, kto blokuje svoj úspech? Okrem pozitívnych stránok sa pozri aj na svoje negatívne alebo slabé stránky. Čo ma zneisťuje? Za čo ma ľudia najviac kritizujú? Ktorému problému nevenujem dostatok času? Čo odkladám na vedľajšiu koľaj? Akými spôsobmi si bránim napredovať? Vkroč do vycibrenej éry svojho života bez toho, aby si so sebou ťahal starú batožinu. Tip. Otestuj sa. Odporúčam ti tieto 3 testy, ktoré ti pomôžu objasniť tvoje slabé ako aj silné stránky. MBTI typológia osobností alebo 16 osobností, Veľká päťka, Enneagram alebo 9 typov. Teraz, keď si sa lepšie pochopil, je čas vytvoriť nový obraz pre tvoje budúce ja. Poďme na to. Víťazoslav, ktorý predstavuje tvoje vycibrené ja, prechádza obdobím transformácie a spoznávania seba samého. Mám rád seba samého natoľko, že si dokážem uvedomiť, že moja súčasná situácia mi nevyhovuje a zaslúžim si niečo lepšie. Bez ohľadu na to, či ide o môj vonkajší vzhľad, prostredie, v ktorom žijem, moje súčasné myšlienky alebo ľudia, ktorými sa obkolesujem, proste je čas na zmenu. Kapitola číslo 2. Spíš si scenár, kým sa chceš stať. Kým sa túžiš stať a kam majú tvoje kroky smerovať. Predpokladám, že od nespokojného človeka ku človeku, ktorý vie, po ktorej ceste kráča, všakže. Podrobne si vykresli svoju víziu a popíš, ako sa správa tvoje budúce ja. Tieto otázky ti na to pomôžu. Čím sa živím? Ako vyzerá môj pracovný týždeň? Čo robím vo svojom voľnom čase? Čo robím po práci? Čo robím počas víkendov? Aké sú moje úspechy? Dostal som nejaké ohodnotenia, ocenenia? Píšu o mne v novinách. Na čo míňam peniaze? Investujem správne? Investujem do seba a do môjho budúceho ja? Investujem do svojho vzdelávania? Kým sa stretávam? S kým trávim svoj čas? Aký okruh priateľov mám okolo seba? Ako je na to moje zdravie? Pijem dostatok vody? Jem vyváženú stravu? Mám športový koníček, ktorý ma naplňa? Hýbem svoje telo dostatočne? Zamysli sa nad týmito otázkami, ktoré ti pomôžu vyformovať, ako chceš, aby tvoje budúce ja vyzeralo. Tip. Vyvážený život. Vži sa do vízie tvojho vycibreného ja. Rozdiel svoj život na 6 kategórií. Moje vzťahy. Rodinné, priateľské, partnerské, rodičovské. Kvalita môjho života a môj spoločenský život. S kým ho trávim? Akými ľuďmi sa obkolesujem? Akí ľudia mi prichádzajú do života? Zdravie a kondícia, moje financie, môj prínos pre spoločnosť a moja kariéra, môj intelektuálny a spirituálny život, môj emocionálny život a moje povahové vlastnosti. Ak chceš vedieť viacej o vyváženom živote, daj odber na tento kanál. V najbližšom videu ti poviem o tom viac. Dobre, a teraz čo? Spísal si všetky tieto veci, ale čo ďalej? Čo so všetkými týmito informáciami? Som rada, že sa pýtaš. Tip. Vytvor si nástenku vízií. Ubezpeč sa, že kráčaš po správnej ceste k tvojmu vycibrenému ja. Pozri si moje video, v ktorom ti ponúkam návod krok za krokom, ako si vytvoriť nástenku vízií. Kapitola číslo 3. Niet cesty späť. Zober svoju premenu naozaj vážne. Vstupuješ do novej éry tvojho života. Zbav sa vecí, ktoré ťa ťahajú nadol.
Podaruj alebo predaj oblečenie. Podaruj alebo povyhádzuj staré veci, ktoré ti už neslúžia. Akurát na ne padá prach. Vymaž si aplikácie, ktoré ti nedávajú nič do života, akurát ti zaberajú čas. Nepotrebuješ haraburdie v počítači alebo v tvojom telefóne. Kazimír, ktorý predstavuje tvoje odvrátené ja, sa nedokáže posunúť dopredu. Viem, že už nie je v mojom živote, ale nedokážem vymazať naše spoločné fotografie. Mám ich doma na poličke, dokonca si občas pozerám naše albumy. Stop! Odstráň fotografie tých, ktorí už nie sú v tvojom živote. Oni už nie sú súčasťou tvojej cesty. Myšlienky na nich ti ostanú, ale na čo aj plná pamäť v telefóne či v počítači. Nechaj ich ísť. Takouto očistou signalizuješ samému sebe, že prichádza niečo nové, je čas na zmenu. Kráčaš do novej éry a neťaž so sebou žiadnu batožinu. Tip! Zmeň svoje okolie. Zmeň prostredie, v ktorom tráviš väčšinu svojho času. Tým dáš mysli najavo, že prichádza čas na niečo nové. Prichádza nová éra. Nastala nová éra a už nechceš nasledovať staré vzorce tvojho správania. Všakže. Mám na mysli zmenu usporiadanie tvojej spálne, s kým sa stretávaš, či do ktorých kaviarní chodíš. Začni žiť ako tvoje budúce ja a nechaj svoje staré ja za sebou. Tip! Zmen svoj vzhľad. Zásadnou transformáciou je práve zmena vzhľadu. Túžiš už nejakú dobu po zmene farby vlasov, ale nenabral si odvahu? Čo tak pohrať sa s oblečením a vyskúšať nový štýl obliekania? Alebo vyskúšať novú kozmetiku? Nezabudni sa vystrieť, správne držanie tela ti zvyšuje sebavedomie. Dobre, túto časť by sme už za sebou mali. Ovládaš, kým momentálne si a kým sa túžiš stať. Ako sa dostaneš z bodu A, ktoré je tvoje súčasné ja, do bodu B, ktoré je tvoje vycibrené ja? Pomocou zmeny myslenia. Kapitola číslo 4. Zmena myslenia, odbúranie negatívnych myšlienok a začlenenie tých pozitívnych. Odstráň prekážky, ktoré ti stoja v ceste k tvojmu najautentickejšiemu ja. Ako to spraviť? Prinášam ti 10 tipov na zmenu tvojho myslenia pre hojnosť a prosperitu. Mám na mysli, áno, tvoje myšlienky a zmenu tvojho myslenia. Tip číslo 1. Zapoj do procesu transformácie svoje minulé, ale aj budúce ja. Urob krok späť a prehodnoť, kde sa momentálne nachádzaš. Bolo by tvoje minulé ja hrdé na to, kým momentálne si a čo robíš so svojím životom. Na druhú stranu, vžij sa do svojho budúceho ja. Som na správnej ceste? Pozerám sa na svoje súčasné ja s poklonou, že áno, som tam, kde mám byť? Ak si odpovedal na tieto otázky záporne, je na čase niečo zmeniť. Tip číslo 2. Stelesni návyky, ktoré túžiš mať. Nerozprávaj o svojich cieľoch ako o povinnostiach. Namiesto toho, aby si hovoril, že toto musím spraviť, radšej si povedz, toto chcem spraviť. Áno, dokážeš ráno vstať skôr. Áno, si majiteľ toho biznisu. Áno, si finančne zabezpečený. Dokážeš to. Tip číslo 3. Presun sa z pozície dieťaťa do pozície dospelého. Detské myslenie znamená očakávať, že všetko príde samo. Očakávať, že všetko bude ľahké a mať hysterické záchvaty, keď sa niečo nepodarí. Na druhú stranu, myslenie dospelého znamená, že robíš všetko preto, aby si sa dostal tam, kde sa chceš dostať, že preberáš zodpovednosť za seba samého, že vieš, že ty si zodpovedný za svoj život. Vieš, že sa dostaneš tam, kam sa potrebuješ dostať, nehľadiac na to, aké náročné to bude. Keď ráno vstaneš asi unavený a nechce sa ti ísť do posilovne, vtedy si vyberáš správanie dieťaťa, lebo presne dieťa by ostalo v posteli schované pod paplónom. Detské myslenie nemá motiváciu. Detské myslenie nemá disciplínu. Detské myslenie nemá stanovené ciele. Na rozdiel od dospelého, ktorý vie, že aj keď je unavený, tak musí vstať a ísť cvičiť, lebo to robí pre seba a pre svoje budúce ja. Dospelý vie, že má kontrolu nad svojim správaním, nad svojim myslením a nad svojimi emóciami. Dospelý vie, že dokáže zmeniť narratív svojho dňa. Správaj sa ako dospelý a nie ako dieťa. Tip číslo 4. Preber zodpovednosť nad svojim životom. Uvedom si svoju silu. Namiesto toho, aby si sa stále zamýšľal nad tým, že ako ti niekto ublížil, ako sa niekto k tebe zachoval, zamysli sa nad tvojou úlohou, akú si hral v danej situácii. Uvedom si svoj podiel viny. Predostri si karty na stôl a úprimne sa zamysli. Čo som povedal a ako som sa zachoval, že som sa ocitol v tej danej situácii. Tip číslo 5. Ty a len ty rozhoduješ o tom, ako sa zachováš v danej situácii. Ty rozhoduješ o tom, či ti niečo pokazí deň alebo nie.
Ty rozhoduješ o tom, ako sa správaš, aký efekt majú na teba slova ostatných. Ak ťa niekto urazí, zastav na chvíľku, pozri sa mu do očí a opýtaj sa. Si v poriadku? Uvidíš, ako toho človeka vyvedieš z koľají. Tip číslo 6. Ak si budeš veriť, uvidíš, že sa dostaneš tam, kde chceš byť. Keď dosiahneš, čo chceš dosiahnuť, názory ľudí na teba sa zmenia. Už ťa viac nebudú kritizovať, ale budú ti tlieskať. Prestan sa rozčuľovať nad tým, že nedostávaš dostatok pozornosti od ľudí. Nie každý si zaslúži tvoju pozornosť. Nie každý má byť súčasťou tvojho života. Tip číslo 7. Nezáleží na tom, čo si ostatní o teba myslia. Veď čo ti môžu? Nepočúvaj, čo hovoria ostatní. Oni nežijú tvoj život, nemajú tvoju kreativitu, nemajú tvoje myšlienky, nemajú tvoj potenciál. Všetko máš vo svojich rukách. Záleží len a len na tebe. Prestaň ľuďom vysvetľovať, ako žiješ svoj život. Prestaň sa stále obhajovať pred ostatnými. Oni to nepochopia, oni nie sú ty. Nestojí ti to za to. Vieš, že by si nechcel mať ich život. Tak prečo ti tak veľmi záleží na ich názore? Tip číslo 8. Prestaň byť pre každého stále k dispozícii. Prestaň sa ľuďom prispôsobovať. Prestaň sa obetovávať pre ostatných. Takéto správanie ťa bude v živote akurát tak brzdiť. Začni si vyberať, s kým chceš tráviť svoj čas. Vyberaj si podujatia, ktorých sa chceš zúčastniť a ktoré prispievajú k tvojmu budúcemu ja. Odrež prístup ľuďom, ktorí nie sú v súlade s tým, kým chceš byť. Vďaka takémuto prístupu sa posunieš ďalej. Vďaka tomu, že budeš staviať seba samého na to prvé miesto, dostaneš sa tam, kam sa chceš dostať. Akokoľvek razantne to môže znieť. Tip číslo 9. Rozšír svoj okruh a nadviaž nové kontakty. Obklop sa ľuďmi, ktorí ťa motivujú, inšpirujú alebo vzdelávajú. Obklop sa ľuďmi, ktorí sú tam, kde chceš byť. Prítomnosť takýchto ľudí ti normalizuje skúsenosť, že môžeš to aj ty dosiahnuť. Áno, dostaneš sa tam. Áno, budeš žiť taký život, aký chceš. Tip číslo 10. Na ceste na vrchol nezabudni poďakovať za to všetko, čo už máš. Zlepší ti to náladu a priláka ešte viacej toho dobrého do tvojho života. Viac o vďačnosti v mojom nasledujúcom videu. Klikni na odber, aby si to nepremeškal. Prichádza fáza, vďaka ktorej sa vymaníš z rúk starého spôsobu žitia a posilníš tvoje nové pozitívne myslenie. Prechádzame na afirmácie. Tak poďme na to. Opakuj so mnou. Som odhodlaný nájsť svoju najautentickejšiu verziu seba samého. Každý deň sa približujem k pochopeniu seba samého, ako aj k vyformovaniu svojho najvycibrenejšieho ja. Moja vízia pre budúcnosť je jasná a usilujem sa o jej dosiahnutie s cieľavedomím a s usilovnosťou. Každým krokom, ktorý podnikám, cítim, že sa približujem k svojmu najautentickejšiemu ja. Som pripravený prejaviť svoj plný potenciál. Nádhera. Teším sa na novú éru. Tešíš sa aj ty? Je na čase vycibriť sa. Je na čase vstúpiť do novej éry tvojho života. Ako to spraviť? Správ si 3 testy, ktoré som spomenula na začiatku tohto videa. Pochopíš, kým momentálne si. Vytvor si víziu, kým sa chceš stať a ako chceš, aby tvoje budúce ja vyzeralo. Ako sa má správať. Na to ti pomôže aj nástenka vízií. Spíš si scenár, kým sa chceš stať. Prevezmi zodpovednosť nad tvojim životom. Zbav sa zbytočnosti v tvojom živote, ktoré nepotrebuješ. Ale najdôležitejšie, zmen tvoje myslenie, lebo všetko sa začína práve tvojimi myšlienkami. K tomu ti pomôže 10 tipov, ktoré som spomenula. Ďakujem ti, že si tu bol dneska so mnou a prajem ti všetko najlepšie do novej éry tvojho života. Vidíme sa vo Vycibrene na budúce. Túžiš už nejakú času po zmene farby vlasov, ale som